Hokejisti HK Sport Ranger nad Hronom majú za sebou prvý prípravný zápas. Šakalíci z hokejového klubu Sport Rend sa na ľad dostali už po 1. júli. Do ozajstného zápasu však nastúpili až v utorok 10. augusta. Na domácom ľade privítali o mnoho skúsenejšie mužstvo MHK Dolný Kubín. Hráči z Oravy potvrdili svoje skúsenosti a už po prvej tretine viedli 4-1. Jediný gól Žiarčanov v tejto časti dal Ján Uhliar. Aj v druhej časti mali hostia z Dolného Kubína prevahu. Žiarčania to však napriek tomu nevzdávali. Tie útoky boli, tí chlapci stále na tú bránu išli, len ako si im tá koncovka chýbala. Áno, aj tá koncovka bola podľa mňa celkom slušná, akurát tam oni mali naozaj veľmi kvalitného brankára. Ten brankár bol naozaj obrovský a tým našim chalanom chýba ešte trošku tá zručnosť zamieriť, čiže tých strel bol dostatok, akurát to naozaj trafiť a ísť do nejakej dorážky. Ale to príde naozaj postupne. Naši chalani na to ani neboli moc zvyknutí, máme trošku drobnejších brankárikov, čiže na to sú zvyknutí na tom tréningu, ale je to dobré, že mali takého brankára, alebo trošku na to ukázal taký obraz, že proste aj takíto brankári tam budú a musíme sa cez neho presadzovať. V druhej tretine pridali Kubínčania ďalšie 4 góly. Za domácich kadetov sa presadil Braňo Šťastný. Žiarsky tréner Marek Janík napriek tomu, že hráči hostí dominovali, ocenil snahu svojich zverencov. Tí hráči sú dosť vyrovnaní. Máme tam nejaký základ zo Žiaru, prišli chalani nejaký z Bystrice, čo som napríklad ja bol veľmi prekvapený, tak tí chalani napríklad zo Žiaru sa vôbec nestratili v tej konkurencii bystrickej. Čiže ja tých hráčov tam ešte spoznávam. Ja som ich nepoznal z tej zápasovej praxe, aký sú. Videl som ich vlastne teraz reálne na prvom zápase, lebo naozaj ten tréning nikdy nie je taký ako ten zápas. Čiže urobil som si ja teraz nejaký obraz, ale mňa napríklad veľmi milo prekvapili aj tí bystrickí hráči, aj tí žiarskí hráči. Čiže máme na čom stavať. Ja som rád za ten tým, aký máme a ideme to nejako formovať a aby sme to na tú sezónu naozaj doladili a aby tí chalani boli naozaj na to pripravení. Aj v tretej tretine hráči Dolného Kubína dominovali na Žiarčanoch. Už bolo cítiť aj únavu. Prvá tretina podľa mňa úplne v poriadku, tam sme trošku akurát vypadli z takého sústredenia posledných 5 minút, dostali sme 2 zbytočné góly. Takisto druhá tretina a tretia tretina už bolo trošku cítiť, že nám trošku sily nestačili, čiže to sú zase nejaké tie veci, ktoré tými tréningami musíme pomalinky odstraňovať, ale keď to zoberiem ako celok, naozaj za mňa dobrý zápas, výsledok síce trošku horší, ale vôbec to teraz neriešim, lebo vravím, sme na začiatku nejakej cesty a postupnými krokmi budeme odstraňovať nejaké chybičky a prídu postupne aj tie výsledky. V tretej tretine pridali Kubínčania ešte 5 gólov. Za žiarskych hokejistov sa presadil po druhý krát Braňo Šťastný a svoj druhý gól pridal aj Ján Uhliar. Napokon zvíťazil Dolný Kubín 13-4. Zápas bol veľmi dobrý, snažili sme sa ako aj v ofenzíve, aj defenzíve. Máme čo zlepšovať samozrejme, zručnosti s hokejkou aj v tej obrane aj hrateľom. No a to sa za ten čas, čo sme mali, tak sme sa veľmi dobre pripravili. A výsledok už takto skončil, ale ja som hrdý na chalanov. Dostali ste tých gólov trošku viac, a napriek tomu, že ste pomerne dobre hrali. Takže v čom je podľa teba príčina? No tak samozrejme musíme viacej hrať do tela, aj sa vrácať všetci piati. A piati dopredu a piati dozadu. V tom bol celkom ten problém, ale to doženieme. Máme na to čas. Za mňa ja môžem povedať, že ja to hodnotím veľmi pozitívne, na to, že sme mali naozaj prvý zápas a sme na lade nejaké 4 týždne a predtým sme boli naozaj vstupnutí do situácie, aká je. Takže sa trénovalo málo a zápasy vlastne neboli žiadne, takže za mňa som aj chalanov naozaj pochválil, lebo už to malo naozaj také tie prvky moderného hokeja, čo som veľmi rád. Trošku sme tam zlyhávali na zručnostiach, ale to je naozaj to musíme ísť po častiach, po malých krokoch, čiže máme na to celú sezónu tieto veci doľaďovať a nejaké tie nedostatky odstraňovať.
Naopak tréner skúsenejších a vyhratejších hostí nebol s hrou svojich hráčov napriek vysokej výhre spokojný. V tomto príjemnom prostredí sa nám hralo celkom fajn. Troška nás vyčerpala asi cesta, lebo ten výkon nebol adekvátny vekovej kategórii, ale niekedy ste hore, niekedy ste dole, tak to v hokeji býva. Vyhrali ste vysoko, takže prečo to ste taký ako negatívne? Prečo to tak negatívne hodnotíte? Poznám chlapcov, ktorých trénujem a viem, že majú naviac ako dneska predviedli a dúfam, že do budúcnosti sa to u nich zlepší. Dneska sa nám vôbec nedarilo hrať. Prihrávky boli nepresné. A doťahovali sme puky a nedarilo sa. Napriek vysokej prehre v prvom prípravnom zápase nemusia žiarsky šakalíci vešať hlavy. Sú ešte stále len na začiatku dlhej cesty k hokejovému majstrovstvu. V žiarskom družstve boli takisto šikovní chalani. Vieme o Žiari, že je to novovznikajúci klub, takže klobúk dole pred prácou trénerov aj pred chlapcami, ako sa snažia, ako bojujú a hlavu hore a pracovať ďalej. Je to všetko iba o tvrdej drine, nič viacej.